Dovolte im, naši milí, aby sa nám predstavili. Ja som Michal Pinko. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko dne. Všetko veľa, kde som dá, preto mne je žiadna vda. Hlavne mi všetko spočítať, bude zo mňa svoj žiak. Ja som Miška Tymenka. Miešať farby nie je veda, je to umenie. Že som skvelá mariárka, každý o mne vie. Rada kreslím, maliem, obrázky vám darujem. Ja som Miša jak Matúško. Ja športujem veľmi rád, hneď si idem zabehať. Či je to puk alebo takzvané, všetko je to bomba. Pridám sa aj hasičom, športovec je veľký som. Ja som Miška Dominika. Keď zaplačú zvieratka, za nás budem tam. S tým, čo je príčinou, veď lekárničku mám. Na ranči chcem žiť, koniakou chcem byť. Čas si kráča za klobom kôl. My sme stali
predškoláci, Inko, Imejka, Matúško a Dominika, sa dnes zlúčia s materskou školou, kde sme spolu prežili krásne bezstarostné obdobie, plné hier, zábav, radosti a pohody. Po prázdninách vykročia poprvýkrát do veľkej školy a stanú sa s nich žiaci. Milí predškoláci, bude mať nám všetkým za vami smutno a veríme, že sa vám bude v škole páčiť tak ako v škôlke a že sa z vás stanú vzorní, usilovní žiaci, z ktorých budú mať radi nielen pani učiteľky, ale aj vaši rodičia.